neviem. Rekonštrukcia bude stať viac ako nový dom. Lídka, nevyzeráš tak zle. Je to dom starej bosorky. Joj, ale vo vnútri bude dobré. No a vieš, jak sa hovorí, dôležitá nie je vonkajšia krása, ale to, čo je dnúka. No, futro. Mikinko, ale to neplatí pri domoch. Lídka, však celé toto prerobíme, tak, aby si bola spokojná. A urobíš mi aj peknú kúpeľku? Tyrkysovú? Kľudne aj rúžovú. Hej, a detskú izbu spravím takú roztomilu, ale nemusíme sa s deťmi ponáhľať, no ja len keby bolo náhodou. Ty si taký zlatý. Joj, hlavne, že by sme boli spolu. Lídka! Miki, to už ste tu! Poďte mi natrieť žily na nohách! Ja to sama nevládzem! Choď. Ja? No tak, láska, veď... Vieš, že mne sa tie veci dusia. Ja som presne vedel, že takto skončí. Ty jej chceš pomáhať a ja jej mám ísť na tie račíly. No tak Peška, ja by nečakala. Už ide Rozička.